Takže vážení členovia volebného zhromaždenia, vážení členovia akademickej obce, Fakulty verejného zdravotníctva Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave, vážené dámy, vážení páni, vážení online sledovatelia, dovoľte, aby som vás privítala na verejnom vypočutí kandidáta na funkciu dekana Fakulty verejného zdravotníctva Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave na funkčné obdobie od 1. októbra 2024 do 30. septembra 2028. Voľby kandidáta na funkciu dekana Fakulty verejného zdravotníctva na funkčné obdobie od 1. októbra 2024 do 30. septembra 2028 boli Radou kvality Fakulty verejného zdravotníctva Slovenskej zdravotníckej univerzity vyhlásené 8. júla 2024. Od 12. júla do 9. septembra 2024 bolo možné podávať návrhy na kandidátov na funkciu dekana. V zmysle zásad voľby dekana volebným zhromaždením a prijatia návrhu na jeho odvolanie na Slovenskej zdravotníckej univerzite v Bratislave boli doručené dva návrhy na kandidáta na funkciu dekana Fakulty verejného zdravotníctva Slovenskej zdravotníckej univerzity a z tých dvoch návrhov boli aj dva platné. Kandidátom na funkciu dekana Fakulty verejného zdravotníctva Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave na toto funkčné obdobie je pani profesorka inžinierka Nadežda Jankelová, PhD, MPH, ktorá bola poverená funkciou dekana Fakulty verejného zdravotníctva pánom rektorom od 1. júla 2024. Návrhy boli podané profesorkou Belovičovou ako členom Rady kvality Fakulty verejného zdravotníctva a docentom doktorom Robertom Ochabom, PhD, MPH, členom Rady kvality Fakulty verejného zdravotníctva. Platné návrhy kandidátov na funkciu dekana boli 16. septembra 2024 zverejnené na webovom sídle Slovenskej zdravotníckej univerzity. V zmysle článku 2 odseku 1 zásad voľby dekana volebným zhromaždením a prijatie návrhu na jeho odvolanie na Slovenskej zdravotníckej univerzite dekana volí volebné zhromaždenie na voľbu kandidáta na funkciu dekana na funkčné obdobie od 1. októbra 24 až 30. septembra 28. Členmi tohto volebného zhromaždenia, ktorí boli menovaní Radou kvality, sú ako predseda profesorka Belovičová, potom za zamestnaneckú časť akademickej obce Fakulty verejného zdravotníctva, to je docentka doktorka Štefania Moricová, PhD, MPH, pán doktor Juraj Tiháni, MPH, PhD, MPH, univerzitný docent, pán inžinier Jozef Baláš, PhD, magistra Nina Kotlebová, PhD, magistra Julia Babincová, PhD, MPH. Za členov študentskej časti akademickej obce Fakulty verejného zdravotníctva je pani doktorka Jana Trokešová, pani bakalárka Bernadeta Štefanová a bakalárka Ivana Tinková. Členovia, ktorí boli menovaní rektorom Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave, doktorom honoris causa profesorom doktorom Petrom Šimkom, PhD, to je pani profesorka doktorka Zuzana Slehzáková, PhD, MPH, pani docentka doktorka bakalárka Beata Frčová, PhD, MPH a pani profesorka doktorka Ľubica Argalášová, PhD, MPH. Teraz by sme pristúpili k verejnému vypočutiu kandidáta. Predtým, ako pani profesorku Jankelovú poprosíme o prezentáciu téz rozvoja Fakulty verejného zdravotníctva, by som si ju dovolila predstaviť. Pani profesorka inžinierka PhD, MPH Nadežda Jankelová vyštudovala v roku 89 inžinierské štúdium na obchodnej fakulte Ekonomickej univerzity v Bratislave. V roku 2007 obhájila PhD titul v odbore podniková ekonomika a manažment. V roku 2011 sa stala docentom v odbore ekonomia a manažment a v roku 2019 bola menovaná profesorom v odbore ekonomia a manažment. Od roku 2001 až po súčasnosť pôsobí na fakulte podnikového manažmentu Európskej univerzity v Bratislave ako profesor vedúca katedry manažmentu a
od roku 2015 až po súčasnosť na Fakulte verejného zdravotníctva Slovenskej zdravotníckej univerzity ako profesor, vedúca katedry manažmentu ekonomiky zdravotníctva, bola prodekanom pre vedu a výskum a od 1. júla bola poverená vedením fakulty. A pani profesorka sa zaoberá v svojej odbornej činnosti rozvojom teórie a praxe manažmentu vo všetkých oblastiach. Má bohatú publikačnú aktivitu v oblasti manažmentu zdravotníctva. Je členom vedeckých rád zahraničných vedeckých časopisov zameraných na manažment, člen vedeckých výborov zahraničných konferencií v oblasti manažmentu, vedúca projektov VEGA a KEGA, člen vedeckých rád kvality, programových rád, potom odborových komisí pre doktorandské štúdium, člen odborovej komisie pre doktorandské štúdium, má manažerské a organizačné schopnosti, absolvovala viacero zahraničných študijných pobytov a stáží, napríklad v univerzite v Záhrebe, potom bola na stáži v Českých Budejoviciach, v Bulharsku, v Poľsku, v Prahe. Čiže má bohaté skúsenosti. Pani profesorka, ja by som vás poprosila, jednak vás ako aj srdečne vítam na tomto verejnom vypočutí a poprosila by som vás o prezentáciu vašich téz koncepcií ďalšieho smerovania a rozvoja Fakulty verejného zdravotníctva na funkčné obdobie od 1. októbra 2024 do 30. septembra 2028, ale časový limit na prezentáciu je maximálne 15 minút. Nech sa páči. Takže ďakujem veľmi pekne za slovo, pani profesorka. V prvom rade sa naozaj chcem poďakovať za dôveru, ktorú som dostala vo forme návrhov na kandidáta na funkciu dekana a vôbec za možnosť uchádzať sa o túto funkciu, čo si naozaj veľmi vážim a cením. Samozrejme, všetkým vám chcem poďakovať, všetkým tu prítomným za to, že ste si vo svojich nabitých pracovných programoch našli čas prísť na toto stretnutie, na toto verejné vypočutie, čo svedčí o tom, že všetci, tak ako sme tu, máme záujem o rozvoj, o udržanie a o rozvoj Fakulty verejného zdravotníctva ako pevnej súčasti Slovenskej zdravotníckej univerzity, čo ma veľmi teší. Tak ako pani profesorka povedala, som práve teraz v septembri je 10 rokov, čo som nastúpila na túto fakultu, najprv ako členka katedry manažmentu, neskôr ako jej vedúca a v poslednom období som bola aj prodekánkou pre vedu a výskum. Od tých prvých krokov, keď som nastúpila až po súčasnosť, si stále viac a viac uvedomujem význam tejto fakulty v rámci celého zdravotníckeho systému a v rámci celej spoločnosti. Preto mi dovolte, aby som predstavila niekoľko takých hlavných krokov a víziev pre jej ďalšie smerovanie, tak ako bolo povedané do toho obdobia rokov 2028. Ktoré sú samozrejme v súlade s dlhodobým zámerom fakulty, ktorý je vypracovaný do roku 2028 a na vypracovaní ktorého som participovala aj ja ako členka vedenia. Keďže tento zámer bol už od roku 2002, mnohé kroky sa nám už podarilo realizovať, ale samozrejme sme sa veľa naučili, veľa sme sa poučili, ale mnoho práce nás ešte čaká. Čo je však veľmi dôležité, máme cenné poznanie, ktoré nám umožní niektoré kroky možno doladiť, upraviť, trošku inovovať, tak, aby sme tie strategické ciele naozaj čo najefektívnejšie dosiahli. Takže, počkajte, tu mám to tlačítko. Tak ako som spomenula, dlhodobý zámer má 7 kľúčových oblastí. Všetky samozrejme považujem za veľmi dôležité, ale vzhľadom na ten rozsah času, ktorý mám, som zvolila pre túto prezentáciu taký skôr holistický a prepojený pohľad, aby sme v sumáre si povedali všetky také najdôležitejšie kroky, ktoré nás čakajú v rámci všetkých oblastí. Zamerala som sa na tieto kľúčové oblasti, ako vidíte, tých študentov som dala dole kvôli tomu, že ich považujem ako
ako najdôležitejšiu zainteresovanú stranu, v rámci ktorej sa týkajú všetky opatrenia v tých ostatných oblastiach. Študenti sú vlastne našimi najdôležitejšími alebo odberateľmi našich služieb, na ktorých sa musíme zamerať v budúcnosti. A v trende akéhosi načúvania ich hlasu a zapájania do procesov fakulty budeme naďalej intenzívne pracovať, či už vo forme zapájania do teda členstva v programových radách, v rade kvality, ale aj vo forme študijných poradcov, ktorí sa im môžu venovať nielen odborne, ale aj ľudsky. Čo je veľmi dôležité, naozaj to prostredie fakulty chceme otvárať študentom, chceme im vytvoriť zónu preto, aby mohli pokojne stráviť čas medzi výučbovými jednotkami, aby tam mohli pracovať na spoločných projektoch, diskutovať. Ale samozrejme sa budeme venovať aj študentom, ktorí už skončili našu fakultu. Chceme budovať alumný klub, pretože domnievam sa, že pre budovanie značky fakulty naozaj orientácia na študentov je veľmi dôležitá, pretože študenti, a nielen súčasní, ale teda aj absolventi, môžu byť tými najlepšími ambasádormi fakulty. Takže študenti sú veľmi dôležití a tieto 4 kľúčové oblasti rozviniem teda v ďalších slajdoch. Prvým slajdom, ktorý som zvolila taký ako nadstavbový alebo kontextový slajd, je v podstate udržanie a rozvoj fakulty verejného zdravotníctva ako kľúčovej, ako pevnej súčasti Slovenskej zdravotníckej univerzity. Prečo to považujem za dôležité? Naša fakulta je fakultou malou, čo sa týka počtu študentov, avšak je významná z hľadiska jej významu v spoločnosti. Je súčasťou Slovenskej zdravotníckej univerzity a musí byť jej oporou, aby sa Slovenská zdravotnícka univerzita naďalej, alebo aby sa stala, aby bola rešpektovanou univerzitou na celom slovenskom trhu, ale aj v zahraničí. Totižto Slovenská zdravotnícka univerzita pôsobí navonok ako jeden celok a domnievam sa, že preto, aby pôsobila na tom trhu ako uznávaná a rešpektovaná, je potrebná určitá výnimočnosť, ktorú dosiahneme len nejakou spoluprácou jednotlivých fakult. Každá fakulta je jedinečná, špecifická, je kvalitná, ale keď chceme nájsť nejakú jedinečnosť a výnimočnosť na tom trhu vzdelávania, je potrebné vytvárať nejaké interdisciplinárne prepojenia a nejaké synergické efekty, tak, aby sme naozaj dosiahli nejaký úspech na tom trhu vzdelávania, pretože tých kvalitných fakult a univerzít je už veľa. Čiže myslím si, že ak budeme spolupracovať, tak vieme udržať nielen fakultu, ale teda aj univerzitu a vieme dosiahnuť, aby smerovala a bola konkurencieschopná na tom trhu. Preto je potrebné aj našu fakultu posilniť a budovať značku, aby sme boli jej pevnou súčasťou. No a aké kroky považujem za najdôležitejšie pre stabilizáciu a pre rozvoj našej fakulty, tak sú tie, ktoré vidíte aj na tomto slajde. Je to predovšetkým stabilizovať počet študentov na fakulte verejného zdravotníctva. Vieme, že my máme daný počet študentov z ministerstva zdravotníctva, stále ho nemáme naplnený, ale už sme urobili nejaké kroky k tomu, že sa nám počet študentov navýšil. Chceme naďalej na tom pracovať. Musíme si uvedomiť, že generácia, ktorá nám sadá do lavíc, je už generácia mladšia, sú to generácie alfa, generácie Z. A tieto generácie sú trošku odlišné od našej generácie, alebo už aj od tých mileniálov. Majú rôzne špecifické aspekty, alebo teda znaky, ale čo je najdôležitejšie, ich hlavným znakom sú technológie. A my, keď chceme ich osloviť, musíme komunikovať ich rečou, čiže my ich musíme osloviť ich jazykom, aby sme ich vedeli získať na fakultu, čiže cez rôzne, podcasty, cez sociálne siete, cez gamifikáciu, na stránke, čiže my musíme naozaj tým ich jazykom
si ich získať. Zároveň si musíme uvedomiť, že táto mladá generácia sú veľmi environmentálne uvedomelí, sú spoločensky zodpovední a práve verejné zdravotníctvo s tým jeho globálnym významom, ak bude správne odkomunikované tejto generácii, tak si myslím, že bude pre nich veľmi zaujímavou voľbou. Takže naozaj toto je prvý veľmi dôležitý krok. Potom, čo je dôležité, komunikovať smerom von spoločenský význam fakulty. Naša fakulta dosiahla veľmi veľa za to celé obdobie existencie. Naozaj má za sebou veľké úspechy, avšak myslím si, že trošku to berieme ako samozrejmosť a nedávame to vedieť navonok. Čiže to je naozaj takou veľkou úlohou nás, ďalšieho vedenia a aj celej komunity, ktorá bude pracovať na fakulte, aby sme všetko to, čo robíme, naozaj komunikovali smerom k tej, nielen k odbornej verejnosti, ale k celej spoločnosti. A to hlavne cez webovú stránku, kde hlavným aspektom je proaktivita. Čiže nielen to, čo sa reaktívne reagujeme, čo sa stalo, ale proaktívne vymýšľať nejaké nové projekty s tým, že oslovovať, dávať tam príbehy, dávať, čo robíme, ukazovať, pozývať niekoho. Čiže von smerom komunikovať to, čo robíme, lebo zatiaľ moc o nás tí ľudia vonku nevedia. Takže toto si myslím, že je veľmi dôležité. No a potom ten ďalší bod je komunikovať naše dve konkurenčné výhody. Je to jednak profesijný pregraduál, teda ten prvý a druhý stupeň, kde naozaj sme jedineční na trhu, pretože ponúkame hotového absolventa do praxe. To je s tým veľa práce, veľa hodín praxe, veľa nákladov, ale oproti ostatným fakultám, ktoré sú akademicky orientované, náš absolvent je hotový pracovník do praxe a myslím si, že má vysoký potenciál sa hneď niekde uplatniť, čo je naozaj veľká výhoda. No a potom samozrejme postgraduál, ktorý máme naozaj jedinečný, kvalitný. Ja ešte potom o vzdelávaní budem hovoriť. Ďalej, čo je veľmi dôležité, musíme s tým otváraním sa svetu a ukazovaním, čo robíme a ukazovaním nášho významu súvisí samozrejme aj udržiavanie súčasných, ale nadväzovať nové strategické partnerstvá. Na to sa musíme trošku viac orientovať. A ten ďalší bod je podporovať spoločenskú úlohu fakulty a univerzity. A tiež to súvisí s tým vonkajškom. Môžeme urobiť zase nejaký študijný program v rámci univerzity 3. veku, do toho by sme sa chceli určite zapojiť. Môžeme sa zapájať do takých aktivít, ktoré robia študenti, noc výskumníkov. Čiže plniť tú tretiu úlohu fakulty. Už sme aj hovorili o tom, že sa zapojíme do noci výskumníkov, ukážeme, čo robíme, aké máme projekty, aké robíme výskumy. Čiže všetko je o tom komunikovať a myslím si, že keď spojíme tú komunikáciu na všetkých úrovniach so spoločným poslaním, takže že sa nám podarí naplniť ten smer, kam chceme smerovať. Takže to je ten prvý kľúčový bod. Ďalším je vzdelávanie. Samozrejme, že vzdelávanie je naozaj veľmi dôležité a je kľúčovým poslaním univerzity a fakulty. Naším cieľom je udržiavať, pretože ja sa domnievam, že my máme naozaj vysokú kvalitu výučby, ale samozrejme stále nemôžeme zostať na jednom mieste, ale posúvať sa ďalej, čiže aj zvyšovať kvalitu výučby. V rámci celého akreditačného procesu, na ktorom sme sa už podielali, sme urobili zmeny v štruktúre a obsahu zabezpečovaného študijného programu, navýšili sme výrazne počet hodín praxe, o ktorom som hovorila. Samozrejme, máme ešte nejaké možnosti na úpravy a čo chceme urobiť, že znížime výmeru niektorých klinických predmetov, pretože nie sú potrebné až tak pre verejné zdravotníctvo. Samozrejme sú v základoch, ale nie dvojsemestrálne. A pridať také predmety, ktoré sa týkajú nových trendov vo verejnom zdravotníctve, čiže hlavne informačných technológií, telemedicíny a vôbec celkového zdravia 4.0, čiže tie priemyselné revolúcie, ktoré všade okolo sú, tak zakomponovať do verejného zdravotníctva, možno dať predmet verejné zdravie 1, verejné zdravie 2 na druhý stupeň, čiže v tom sa posunúť. Pokiaľ ide, možno na druhom stupni sme ešte uvažovali, že urobiť možno v štátniciach trošku zmeny, že ich dať blokovo, napríklad, aby študenti neboli tak zaťažení, aby nemali naraz v jeden deň.
aj to sa dá urobiť. No a na 3. stupni, čo je výrazný taký posun, chceme otvoriť štúdium v anglickom jazyku. My sme na 3. stupni už urobili výrazný posun v tom, že sme otvorili doktorandské štúdium pre všetky zdravotnícke vedy. Máme veľa študentov, doktorandov a chceme urobiť aj to, že v rámci internacionalizácie štúdia otvoriť zatiaľ 3. stupeň v angličtine. No, čo je dôležité, samozrejme tým, že sme profesíne, musíme prehlbovať spoluprácu s praxou a na základe potrieb praxe kreujeme náš študijný program. Veľmi dôležité je aj s tým, že tá generácia, ako hovorím, je nová, je technologická, potrebuje aj nové formy výučby, čiže my musíme trošku skreatívniť výučbu, používať rôzne aplikácie, ktoré sa dajú, Slajda, Mentimeter, Kahoot a také, ktoré sú veľmi také zaujímavé pre študentov a trošku obohatia možno tie prednášky, hoci samozrejme, že oni sú prednášky odborne veľmi na vysokej úrovni, ale myslím si, že pre túto generáciu treba trošku skreatívniť spôsob výučby, lebo viete, keď hovoríte niekomu, keď sa stretne Francúz s nejakým Číňanom, tak asi nenajdu spoločnú reč, musia nájsť tú spoločnú reč, dajme tomu angličtinu, tak aj my musíme sa nejakým jazykom rozumným prihovárať tým študentom, ktorí sú trošku už ináč technologicky orientovaní. No a čo je veľmi dôležité, chceme otvoriť aj nový študijný program, zatiaľ je to pre nás veľká taká výzva, pretože samozrejme vzhľadom na ten počet zamestnancov, ktorý máme a ich odbornú orientáciu, musíme trošku porozmýšľať nad stratégiou tohto rozvoja, ale určite sa chceme pustiť do nového študijného programu, ktorý by bol na 1., 2. stupni, možno časom aj na 3. stupni. Čiže by sme mali okrem neho ešte jeden študijný program. Pokiaľ ide, toto je ten pregraduál a potom samozrejme, ako som hovorila, my máme jedinečné a kvalitné špecializácie a certifikované pracovné činnosti, čiže aj tu ale by sme chceli trošku sa posunúť ďalej a akreditovať ďalšie špecializácie, čo samozrejme je na základe potrieb praxe, čiže laboratórny diagnostik, hygiena výživy, hygiena životného prostredia, hygiena detí a mládeže, a aj takisto certifikované pracovné činnosti, tam som vypísala niektoré. Je to naozaj veľa práce do budúcna, lebo otvoriť nie je to jednoduché na základe týchto všetkých byrokratických vecí, ktoré sú, ale myslím si, že už máme niektoré veci nachystané a že sa nám to podarí, čo bude pre potenciálnych záujemcov veľmi zaujímavé. Takže toto je v rámci vzdelávania. Veda a výskum je ďalšou oblasťou. Ja si myslím, ale ja si veľmi vážim vedecko-výskumnú prácu, pretože ju považujem naozaj za veľmi dôležitú a je obrovským potenciálom pre kredibilitu fakulty, čiže my musíme naozaj pomáhať vedecko-výskumným pracovníkom. Chceme si ich udržať, to je veľmi dôležitá vec, ale preto, aby sme ich mohli využiť, je pre nás hlavnou výzvou prepájať vedecko-výskumných pracovníkov s pedagogickými. Pretože už nie je doba, že bol samostatná veda výskum na univerzitách. Na univerzitách sú prínosní, tvoriví pracovníci, ktorí sú vlastne pedagogický plus vedecko-výskumný spolu. Čiže my sa musíme nejako prepojiť, pedagogicky prejsť trošku do výskumu, pomáhať v tom výskumníci prejsť na funkčné miesta pedagógov a myslím si, že potom bude pre nás veľmi prínosná tá veda jednak pre celú fakultu, ale aj pre univerzitu. Čiže toto je taká výzva teraz do budúcna, aby sme to jednak aj cez organizačnú štruktúru, ešte potom budem o tom hovoriť, aj cez výberové konania na funkčné miesta musíme toto trošku pozmeniť, aby sme využili ten potenciál vedy a výskumu na našej fakulte. Samozrejme, toto všetko naďalej budeme rozvíjať, čiže súčasť medzinárodnej vedeckej komunity, budovať medzinárodné partnerstvá, pokračovať v medzinárodných projektoch, možno sa snažiť trošku aj do národných, aj vzhľadom na tú situáciu, ktorá je, že nám to neumožňuje, ale uvidíme, či sa niečo nezmení. No a ako som spomínala, rozvíjať doktorandské štúdium, pretože myslím si, že toto je veľmi dôležité a tým, že otvoríme v anglickom jazyku, tak naozaj sa trošku zase otvoríme svetu.
A ešte, čo je veľmi dôležité, a nemám to tu, že v podstate zapájať študentov do vedy a výskumu, hej? Čiže cez nejaké, zapájať aj ich, aby sa už začali trošku učiť, ako tá veda a výskum funguje. Takže to je veda a výskum. No a ďalšou to poslednou oblasťou sú zamestnanci. Ja tým, že už ako sa tu aj hovorilo, ja som už, 20 rokov alebo celú tú svoju aj viac profesijnú kariéru venujem oblasti manažmentu. Najprv v praxi, samozrejme, potom som vstúpila na akademickú pôdu a teda som rozvíjala v pedagogickej oblasti cez veľké množstvo publikácií, ale aj vo vede a výskume, kde som hlavnou autorkou a vlastne tou hlavnou vedúcou tímov, ktoré sa zaoberajú výskumom v manažmente, a publikovala som okolo už viac ako 50 karentovaných a impaktovaných týchto príspevkov, ktoré sa zaoberajú výskumom v oblasti manažmentu, čiže vieme už asi, čo funguje a čo nefunguje na základe týchto výskumných projektov. Tak preto som si dovolila, a pretože aj manažment je moja srdcová oblasť a vidím v nej veľký prínos, čo vieme aj z tých manažerských našich štúdií, že máme naozaj spätné väzby veľmi, veľmi pozitívne a vidia v tom význam tí absolventi manažerských špecializačných štúdií, tak som si dovolila pripraviť aj oblasť o zamestnancov. Hoci sme tu aj vo vysoko odbornom prostredí, akým zdravotníctvo je, ale dovolila som si vniesť aj túto oblasť manažmentu, pretože ju vnímam ako veľmi dôležitú. Naša fakulta je totižto malá. Je malá počtom zamestnancov, ale pred tým, že je malá, máme nevýhody. Hej, sme tak ako malé podniky, sme zraniteľní, sme podfinancovaní, nemáme dostatok zdrojov akýchkoľvek, ale máme aj svoje výhody. Malá organizácia má výhody, že môže byť pružná, môže byť adaptabilná, môže byť flexibilná, je komunitná, hej, že tí zamestnanci môžu spolupracovať a môžu prebiehať individuálne inovácie, podávať, kdežto vo veľkej korporácii to neviete. Čiže toto je veľmi dôležité využiť, ale na to, aby sme to mohli využiť, my musíme vytvárať nejakú organizačnú podnikovú kultúru a vytvoriť k tomu zodpovedajúcu štruktúru. Čiže na to, aby sme tie výhody mohli využiť, musíme mať kultúru zameranú na týchto hodnotách. Na dôvere, komunikácii, informovanosti, transparentnosti, spravodlivosti a na vzájomnom rešpekte. Ja sa k ním ešte trošku vrátim, ale čiže v tomto by sme mali budovať tú kultúru na týchto hodnotách a v tom by som chcela viesť celý tento tím. A aby sme mohli budovať takúto kultúru, je dôležité k tomu prispôsobiť aj organizačnú štruktúru, pretože my nemôžeme mať organizačnú štruktúru rozdrobenú do veľkého množstva útvarov, katedier, ústavov, oddelení, kde každý ten ústav alebo katedra alebo oddelenie si proste robí len na svojom políčku, je uzavretý v nejakej tej svojej klietke a keď chcete niečo od nich alebo keď chcete vedieť, ako robia, čo robia, tak doslova musíte požiadať o návštevu, že venujte sa mi a čo robíte, a keď niečo potrebujú, tak už je len to potreba nejakých zamestnancov, potreba materiálu, potreba niečoho. Čiže nie je to vhodná štruktúra pre takú malú organizáciu. Preto našou hlavnou úlohou bude v budúcnosti zmeniť trošku organizáciu, zoštíhliť ju. Všetci chceme byť štíhli a naša organizačná štruktúra to naozaj potrebuje. To je tzv. Lean management, ktorý musíme vniesť do toho, urobiť nejaké 3 hlavné ústavy, otvoriť tie útvary, mať väčší počet zamestnancov. Na čele toho útvaru bude stať formálny vedúci, ale aj neformálny, ktorý má rešpekt, ktorý vie si uriadiť ten tým zamestnancov, tí zamestnanci sa tam vedia nahradiť, substituovať, pomôcť si, vedia si aj ustrážiť to, koľko robím, a tam potom je tá transparentnosť a spravodlivosť, pretože zamestnanci sa neustále porovnávajú. Ja robím menej, ten robí viac, ale keď tam ten vedúci si ustriehne tých svojich zamestnancov, tak potom myslím si, že dôjde k tomu, že nebude kolísať tá váha alebo tá spravodlivosť alebo nespravodlivosť. Takže
toto by bola naša výzva teraz, hneď prvý krok, ktorý by sme chceli urobiť, trošku takú väčšiu zmenu, ale myslím si, že keď zvládneme aj tú komunikáciu a informovanosť, ktoré sú súčasťou riadenia zmien, lebo bez toho, aby zamestnanci boli neinformovaní, tak nevedia, prečo sa to robí a že to nie je nič zlé, že proste sú to dôležité kroky, pretože tá doba sa mení, tak potom si získame aj dôveru, nadobudneme vzájomný rešpekt a keď dosiahneme tieto 4 hlavné hodnoty, alebo teda viac, lebo sú podvoch hodnoty v rámci našej organizačnej kultúry, tak si myslím, že všetky tie zámery, ktorých je veľa a ktoré budú vyžadovať veľa práce, tak v rámci toho tímu, ktorý máme, môžeme dosiahnuť, pretože našim hlavným cieľom je aj efektívnosť. Hej? Čiže tu nedosiahneme bez toho, aby sme neurobili také trošku výraznejšie zmeny. Ja si myslím, že sa nám to určite podarí, pretože tým zamestnancov, ktorý máme, ako som hovorila, taký komunitný, je spolupracujúci, treba si to udržať. Začiatky a základy boli dané už predchádzajúcim vedením a na tom budeme stavať ďalej. A myslím si, že tie všetky ciele, ktoré sú veľmi náročné, určite dosiahneme. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Dúfam, že som vás trošku oslovila mojou prezentáciou. Všetky kroky sa určite nedajú povedať, ale máme čo robiť. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne pani profesorke, inžinierke Nadežde Jankelovej, HDMPH, kandidátke na funkciu dekana Fakulty verejného zdravotníctva. A zároveň by som vás poprosila, vlastne členov volebného zhromaždenia, členov zástupcov akademickej obce, študentov, verejnosť o diskusiu. Či máte otázky na kandidáta a diskusia by mala trvať maximálne 15 minút. Predtým vás poprosím, že keď budete diskutovať, aby ste si zapli najväčší bombík na vašom zariadení hlasovacom, ale hlasovať nebudeme teraz. Takže nech sa páči, že kto má otázky na pani profesorku. Nech sa páči, pani profesorka. Dobrý deň ešte raz. Pani profesorka, vaša prezentácia bola naozaj komplexná a oceňujem aj niekoľko bodov, ktoré ste v tej svojej prezentácii uviedli. Ja by som najskôr poznámku práve k tejto poslednej časti, ktorou boli zamestnanci a otázka vzájomného rešpektu. My sme trošku možno väčšia fakulta ako vy a ja presne viem, o čom rozprávate, že teda počtom zamestnancov nemusí byť fakulta veľká. Nemusí oplývať množstvom zamestnancov na plný úväzok, ale dajú sa tam samozrejme robiť rôzne varianty. Ale urobiť tú organizačnú štruktúru tak, aby tie jednotlivé útvary, bo väčšinu to budú asi katedry, tak ako u nás, vás ubezpečujem, že sa dá. A že sa toho vôbec nemusíte báť. A práve cez tú komunikáciu, možno aj cez ten menší počet zamestnancov, sa dajú tie vaše ciele ďaleko lepšie presadzovať. Takže viem, kde asi mierite, viem, čo by ste chceli a ja vás chcem ubezpečiť, že sa to dá. V tej úvodnej časti vašej prezentácie ste spomenuli, že sa chcete viacej otvoriť spolupráci s ostatnými fakultami. Vidíte niekde aj miesto pre spoluprácu s Banskou Bystricou? Ďakujem veľmi pekne za vašu pripomienku alebo za vaše ocenenie tejto prezentácie. Samozrejme, s každou fakultou vidím spoluprácu. Ja si myslím, že verejné zdravotníctvo je takým všeobjímajúcim odborom, ktorý môže zastrešiť všetko. Čiže tam je len o sadnutí si, nájdení tých medzier, ktoré by sme mohli vykryť na trhu a ponúknuť niečo nové. Čiže určite vidím spoluprácu, zatiaľ ešte určite neviem povedať akú a v ktorom konkrétnom to neviem, pretože to je vec vzájomného brainstormingu fakult, ale myslím si, že určite nájdeme nejakú spoločnú cestu. A bolo by to dôležité, lebo ja si myslím, že v tej interdisciplinarite je teraz taká tá výnimočnosť, lebo všetci vieme ponúkať to, čo vieme, čo každá fakulta vie ponúkať, ale nájsť nejakú škulinku na tom trhu, čo by sme vedeli prepojiť, tak to by nás veľmi posunulo. Takže uvidíme, že je to vec rokovaní potom ďalej, však samozrejme. A k tej prvej vašej pripomienke ohľadom tých zamestnancov, my to musíme, viete, urobiť, pretože
ja neviem, je jeden vedúci a má jedného podriadeného. Potom je ďalší vedúci, má 3 podriadených. To je strašne rozkuskované. To nemôže byť aj v nejakej ambulancii. Máte lekára, ktorý má pod sebou lekára. Máte sestru, ktorá má pod sebou sestru. Tá je manažérka, tá je podriadená. Nemôže byť toľko. Hej, a to my sme tiež malá fakulta, čiže naozaj toto musíme urobiť a veľmi sa teším, že teda ste ma podporili v tom a dúfam, že zamestnanci to pochopia a že budú s tým súhlasiť, lebo potom sa nedajú tie zmeny robiť, keď sú tak pouzatváraní a ťažko sa do tých priestorov dostať a každý si to svoje poličko drží. Takže asi toľko. Ďakujem aj ja. Vážená pani profesorka, ja by som chcel poďakovať za predostretie tých pokrokových téz, ktoré ste nám tu teda predniesli. Je to široký diapazon problematiky verejného zdravotníctva, čo si všetci uvedomujeme. Ja vidím, že je tam veľmi dôležité to, čo ste spomínali, že tí študenti sú na prvom mieste, že sme tu vlastne školali, sme tých našich študentov vyučovali. Plus je dôležité upozorniť aj celú spoločnosť, že to verejné zdravotníctvo je dôležité, že je univerzálne a to, čo ste tam spomínali, že musíme si nájsť to, čo sme jedineční, čo sme nezastupiteľní. A z tej ďalšej časti vyplývalo to, že je potrebné si spraviť samozrejme dobrú SWOT analýzu na tej časti vašej budúcej, takže to z toho vyplývajú tie všetky opatrenia, ktoré do budúcna budú. Ukázalo sa, že v období pandémie COVID-19 dôležitosť verejných zdravotníkov išla dopredu, ale stále si myslím, že doteraz sme nepresvedčili politikov na to, aby boli všetci verejní zdravotníci, ktorí sú v praxi adekvátne hodnotení. Je to relatívne stále neatraktívne zaplatené, čiže to je úlohou aj nielen vás, ale aj nás, aby sme politikov presvedčili, že to sú vlastne špecializácie, ktoré pre spoločnosť sú nesmierne dôležité. Od tých študentov v súčasnej dobe, čo ste spomínali, sú samozrejme tie generácie X, Y, Z a táto posledná generácia sa nazývajú, že snowflakes. To sú vlastne ako snehové vločky, ktoré sú tak vždy relatívne ľahko rozpustiteľné, ktoré žijú vo virtuálnom svete. A máte pravdu, čo ste tam spomínali, že im samozrejme záleží na tom životnom prostredí a to znamená, že ich ozaj treba tými modernými spôsobmi podchytiť a presvedčiť ich, že náplň verejného zdravotníctva je pre všetkých dôležitá. Ja budem perspektívne podporovať akékoľvek zjednodušenie štruktúry fakulty a držím palce, aby to sa nejakým spravilo, lebo však to sú aj atraktívne veci, ale pre niekoho sú to možno aj neatraktívne, ale treba to proste uchopiť správnym smerom. Dôležitá je aj tá internacionalizácia, čo ste tam tiež v svojej prezentácii povedali, dnešný svet sa prelieva, sú to Spojené národy, či už je to internacionalizácia v zmysle študentov alebo vzdelávacích pedagógov a podobne. A ja mám jednu otázku, ste tam spomínali nejaký nový študijný program, tak ma zaujímalo, že aký. Ďakujem, pán rektor, za otázku. Nechcela som to ešte prezradiť, ale tak môžem povedať. Ja súhlasím s vami, čo ste povedali. Aj včera na tom otvorení akademického roka, tam aj v prejave pani ministerky a ostatných sa hovorilo stále len o medikoch. Nehovorilo sa o ošetrovateľstve, o ostatných zdravotníckych a to ani o fakulte verejného zdravotníctva, čo ma naozaj tak trošku mrzí. A preto my musíme o sebe dať vedieť naozaj, lebo to je základ to verejné zdravotníctvo aj pre individuálne zdravotníctvo potom, čiže v tom vidím úlohu. No a pokiaľ ide o tú otázočku, čo ste dali ten nový študijný program, sú to laboratórne vyšetrovacie metódy. To by sme chceli. Ja som zisťovala, v Trnave sú otvorené a prosím?
aj v Banskej Bystrici sú, ale v Trnave sú tiež a majú okolo 60-70 ľudí v Trnave tuto poblízko. Čiže Banská Bystrica je už trošku ďalej, tak snažíme sa zháňať možno nejakých garantov. Ako myslím si, že nebudeme konkurovať Bystrici, pretože je to iná oblasť. Hej, my by sme chceli skôr tu zachytiť oblasť, túto Trnavskú, lebo ja uvažujem o tom, že musíme mať viac študentov, preto musíme otvoriť ešte niečo iné, aby sme nemali len verejné zdravotníctvo a aj ten jeden program ďalší. Takže boli by to tie laboratórne vyšetrovacie metódy. Zatiaľ o tom uvažujeme. Máme na to potenciál aj ľudí, akurát garantov trošku ešte zháňame. Takže tak. Áno, som spokojný, ďakujem pekne. Ja by som vysvetlil, že v tom prejave, ja som spomínal samozrejme všetkých našich študentov, ja by som mohol ospravedlniť pani ministerstvo, lebo ja som sa potom s ňou na túto tému bavil, aj s doktor Jankekovou. Ona dostala strašné množstvo podkladov aj z tohto vzdelávacieho oddelenia tam a ona je teraz podrastala z tých medikov, takže sa to tak viac menej tým smerom uberalo, ale tak ako tie podklady tam boli a sú si oni vedomí, že sú to aj tie samozrejme ostatné fakty. Ale to, čo hovoríte, treba stále opakovať, ako opakovanie na tam. Však aj vy ste včera pekne na tom prejave, práve vy ste potom začal o tom hovoriť a veľmi ste pekne povedali aj o ošetrovateľstve, o fakulte verejného zdravotníctva, čiže to naozaj bolo potom už také otvorené aj ostatným zdravotníckym vedám. Ďakujem veľmi pekne za otázku. To je samozrejme veľmi dôležitá oblasť. Všetci poznáme už to riadenie kvality a ide o to, že riadenie a manažment kvality nie je jednorazová oblasť, to je neustále zlepšovanie. Veď manažment kvality je o neustálom zlepšovaní. Čiže to nie, že sme vypracovali všetko, odpublikovali a urobili správy, proste nás to čaká sa ďalej zlepšovať. Čiže aj toto musíme robiť, tú tvorivú činnosť. Prvou hlavnou úlohou je prepojiť vedecko-výskumných pracovníkov s pedagogickými, lebo my sa ináč nepohneme ďalej. Práve vzhľadom aj na tú malosť fakulty, že máme málo pedagógov, máme veľa externých, oni publikovať zrejme nebudú, sú len na čiastočné úväzky. Čiže tých kľúčových zamestnancov, čo máme, prepojiť s vedecko-výskumnými, vedecko-výskumných dať na funkčné miesta, niektorých, samozrejme nie všetkých, a spoločne pracovať na tých publikáciách, ktoré vyplývajú z výskumov, pretože u nás vedecko-výskumní pracovníci majú naozaj veľmi pekné publikácie. Včera sme mali práve poradu k tomu a z jedného oddelenia prišla vedúca oddelenia, ktorá nám ukázala, že má 30 publikácií, Q1, Q2, čiže veľmi významné publikácie. Pokiaľ sa nám nezaratávajú, tak sú zbytočné. Čiže my musíme nájsť cestu spojenia. Už sme to začali trošku realizovať. Jedna pôjde na funkčné miesto, budú sa nám rátať tie publikácie a tým zase zvýšime naozaj tú kredibilitu fakulty v tomto. Takže toto je jediná cesta prepájania, aby sa tí pedagogicky trošku dostali k ním a títo sem. Ďakujem veľmi pekne. S veľkým záujmom som si vypočula veľmi pekný prejav o lepšom smerovaní fakulty verejného zdravotníctva. Tak som si robila takú rekapituláciu, že doteraz všetci dekani, ktorí boli vo funkcii, tak boli lekári, ktorí sa venovali problematike verejného zdravotníctva. Teraz prvý raz je kandidátka na funkciu dekana fakulty verejného zdravotníctva, si myslím, ten profesionálny manažér. A myslím si, že práve to je tá možnosť, ako sa dá tá fakulta posunúť naozaj dopredu. Tých odborníkov čo sa týka vzdelávania v oblasti verejného zdravotníctva, environmentálneho zdravia a podobne, tých je už, myslím si, že na fakulte sú kvalitní ľudia. Ale tých manažerov máme stále ako šafránov a myslím si, že práve v osobe pani profesorky Jankovej sa tu nám naskytá taká jedinečná možnosť, že sa posunie tá fakulta vďaka tomu perfektnému manažovaniu dopredu. Som o tom presvedčená. Veľmi pekne ďakujem. Dúfam.
A ja. Ešte dáme 5 minút, že či niekto chce ešte diskutovať v sále, máme nejaké otázky, pripomienky, doplnenia. No pokiaľ nemá už niekto takú veľkú potrebu sa vyjadriť, tak by som chcela veľmi pekne sa poďakovať pani profesorke Jankalovej, kandidátke na funkciu dekana Fakulty verejného zdravotníctva a zároveň sa poďakovať všetkým členom volebného zhromaždenia, všetkým zástupcom akademickej obce Fakulty verejného zdravotníctva, všetkým prítomným prezenčne, ale aj online. A zároveň by som vlastne ukončila túto verejnú časť volebného zhromaždenia. Teraz máme 3:45 a o 11:00 by sa začala neverejná časť volebného zhromaždenia, kde vlastne budú prítomní len členovia volebného zhromaždenia podľa prezenčnej listiny a pani kandidátku na funkciu dekana Fakulty verejného zdravotníctva, ako aj ostatných vážených teda členov a hostí by sme poprosili o tom, že by sa dialili, že bude to už neverejná časť. Dobre, ďakujeme pekne.